Takže Busko, Čusko, ja som Megomaster 07 a ja vás vítam u Let's Playa na Mňaukrat. Čo je Mňauka? Je to balíček modov. Vytvorím to, ešte neviem, kto to vytvoril. Balíček modov to je veľmi dobrý, zjede sa vám skoro na všetko. Mody sú tam ako Smart Moving a Twilight Forest. A ešte tieto More Creatures. Vidíte, ma vedel z prostého jebnutého. Vidíte, creepera boha, dvoch creeperov dopiť. Bo nevidíte, on je doriti. Dobre, vybuchlo si. A máme aspoň cobblestone, to som rád. Nemusím si ťažiť. Boha mravci. Vlastne mravci, vám poviem, mravci sa tu na to, že oni vám nosia veci, ako je jedlo. No, ako nenosia, ale oni ich zberajú ako jedlo, také sekery, veci, možno čo vám zoberú aj odnesú. Tak. Tak, a ešte je tu jeden modát. Bež, všetci kričia kontrafakt. Kam nás rýchnu zaviedol. Máme aspoň meso a vlnu. No čo teraz? My chceme toto. Počkaj, X-kom. My sa chceme dostať do džungle. Poťažiť, vyťažiť. Tak, na noc sa neteším, na noc, to keď noc príde, ježiš. Na noc sa nikto neteší v Mňaukrate. Dosť to bude, ale... Kurní krokodíly. Ryby. A nie sú to aj také ryby, ktoré vás zabijú. Asi táto nie. Ktorá vás taká zabije. Fišty. Čo chceš? Čo by si chcel? Kam nás rytmus zaviedol? Všetci kričia kontrafakt. Kam nás rytmus zaviedol? Nechaj vyšší cesto. Tu na čo máme? Ja koľko som to ohle nevyťažil. Čo piči. Tu máme na čo? Piče kokot! Pohava mi jebem. S prepáčením. Ale keď vám creeper pred nosom buchne. Vyťažím ho, ale dole už nejdem. Ja nie riskovať. Počkajte, pozriem koľko natáčam. Koľko? Kurník, 15:59. Do tej 4. a 10. 14, 10. 16, 10, tak do tej môžem. Aha. Pingvín. 14, 10, tak do tej by som ale. Ko? Dorobil. By som natočil. A potom by bolo všetko. Zasa ty buzera jeden. Mal som na teba pripravený ty pičus. Už je taký fré. Všetci kričia kontrafakt. Kam nás rytmu zaviedol.
No. Železo ťažíme ako cigáň. Tak poťažiť. Jedna z najsilnejších vecí, aby som mal povedať, v Minecrafte Admin Arc. Ten dáva 1000-násobný damage. Ako by som povedal, je to vlastne akože bedrockový meč, že sa nezničí vôbec. Ako by to bol... ako by som povedal... Ako by som to teraz povedal. Kurva. Skapoha. Nechcem problémy robiť. Máte, či vy nechceš. No a škorpión by chcel skapať. Škorpík. Máte asi nie do piči. Boha, štros. Budeme mať pečenku. Dámy a páni, pečenka je na svete. O tom knuté. Všetci kričia kontrafá, kam nás rytnú na vienu. Tak, dovolíte. Dal by som si deň. Mne sa nechce s vlkodlakmi súperiť, no. Chod do piči. Hej. Mohli by sme začať stavať domček, ale kde by to bol? Ja by som ho... Tu by som ho... Lebo to sú všade hady. Jo, tak tam to bolo. Pozor na toto, hej. Všetci kamaráti moji. Tak keď tam spáňate, jo, tak to zatiaľ dostanete, inak by ste mali... Dačo? Čo by ste museli cestu sa prevrtať, či čo, ako by som to povedal. Ja viem. Ja však tu je jaskinka. Taká pekná. Tu sa zatiaľ ubydlíme. Toto poťažíte. Toto poťaží. A vyfajčí. Tak, a máme Wooden Door. Ve vůli, ještě taky dá vůl, myslím. 4. No, 4 dál. Aťa piči. To je normálne. Piči, jebem ťa. Piča. Piči, som sa zlakol. Páno. Normálneho volka. Aj, tak ja som nič nerobil. Videli si, čo robil? Videli? Videli? Nevideli? Ako ti darí ti?
Čo máme? Lemon. Ice with lemonade. Lemonade. Ice with lemonade. Lemonade, ice with lemonade. Prosím, neubližuj mi. Piča. Boha, какой патрон vie dobre byť. Bunny, Bugs Bunny, poďme králiku. Piča. Bunny, mám Bugs Bunny. My potrebujeme ovečku. Nenašiel som si ale set. Lemonade, lemonade. Dom. Aj svíz. Piča. A čo vám robím, vy kurvy? Boha. Piči. A už je vidíte, už je po ňom. Hoci kto tam kočí, tak je po ňom. To je jedno, kto je to. Iron, to si vyťažím. Boč to nejde vyťažiť. Piči. No boha, draga mi kričí do piči. Chci kričia kontrafakt, kde má vytnúť zavedol. A ja chcem takú skurvenú ovcu. Aj, prasiatko. No ty si kokot. Tak vidíte ako skape. Vidíte ho kokota? Haha. Sa musí. A pre istotu. Boha, čo je tu? Si kričia kontrafakt, kamaritnuze. O nie, kokot. Potočuje. Ty pičo! To je iný kokot do piči, vy slajn harpy. O boha. Boha, varpy, vlaky, varpy, kokoty. Na teba vychystá. Piči to. No tu už, boha. Ako mi to tak nedali? Boha, tu sa ovce, vy kurvy. Boha, vám jebem, ty kovca sprostá. Bo ale varpy to je čo za chuja. Kako je? Dobre, ešte. No to na 6 minút to máme len. Ale dáme do 16, je do 16. No tak 16, 14, tak. Nemá rytmus závedol, všetci kričia kontrafakt. Boha, tu ma ten kokot zabil. Piči. Hej, vidíte? To podkopeťa máte veci. Všetci kričia kontrafakt, kde má rytmus závedol.
A tam je iron, bo ja nemôžem vyťažiť. Do piči a z tej piči. Tieto lesy nenávidím, mám to na tie také bažiny. Ale my máme v bibe. Boha. Keď sme lidnali až. Piča. Waferovka kokot. Ba ešte teba zajebem. Budeme si fér. Koža. Ide. Boha, to čo stalo. Turtle meat. Máme meso. Turtle. Pôjdeme. Boha. Si spravím. Postiel. Cykličok. Dobre. Tak, a to je všetko, ja sa s vami lúčim a uvidíme sa zajtra. Takže nezabudnite, aby ste dostávali samé jednotky v škole, aj keď podľa ktorý